Príjme dobré ráno vám želá Trend Broker, zdravíme vás, dnes je 8. januára 2014, no a poďme sa pozrieť na dôležité udalosti na trhu. Samozrejme upozornenie, no a po ňom poďme si len v krátkosti pozrieť, ako vyzerá trh. Včera sme v supportoch a rezistenciách hovorili o tom, že na eurodolári máme na úrovni 1.3650 silnú rezistenciu. Vidíme, že tá úroveň bola prekonaná iba na krátko a o pár pipov a odtedy vidíme pokles. Euro síce nejak dramaticky neklesá, ale zatiaľ rast bol odmietnutý, práve úroveň 1.3650 sa zdá byť silná rezistencia. No a tak je čas sa možno pozrieť počas dnešného dňa na trošku nižšie úrovne. Hovorili sme o bidoch na úrovni 1.36, zatiaľ ten priestor je otvorený až k úrovni možno 1.3570 a test minim, ktoré sme videli minulý týždeň, respektíve počas pondelkovej noci. Ostatným menovým párom sa darí o niečo lepšie. Britská libra atakuje rezistencie. Podobne sa stabilizoval aj austrálsky dolár. Dolár je narastol a narastol na základe toho, že sme videli pozitívny sentiment na akciách. Akciové trhy v Amerike mierne rástli aj európske trhy. No a vidíme, že Ázia na to reagovala celkom pozitívne, takže Nikkei je mierne vyšší nad úrovňou 16 000. To, kde sa však nedarí finančným inštrumentom, to je komoditný sektor, kde vlastne vidíme to, že ropa prepadá a zatiaľ iba stabilizuje svoje straty, aké má, ale v stratách ďalších pokračuje striebro, pokračuje zlato. Takže celkovo je sentiment stále mierne negatívny, stále sa zdá, že s tým, ako prichádzajú obchodníci do nového roku, neprišli ešte nejaké veľké objemy, nejaké nové veľké peniaze a jednoducho zatiaľ vidíme to, že prevládajú medvedie tendencie. Poďme sa pozrieť na najdôležitejšie udalosti včerajšieho dňa. No a to najdôležitejšou bola obchodná bilancia v Amerike, ktorá išla veľmi zaujímavo, pretože dosiahla najnižší deficit. Vidíme, že iba 34 miliard 300 miliónov práve od roku 2009, od októbra 2009. To znamená, že Amerika exportovala viac, spravila najvyšší export do Číny v histórii, no a zároveň importovala menej hlavne na základe nižšieho dopytu po energiách, pretože americké energie sú lacné, sú dostupné. No a to spôsobuje dve základné veci. Poprvé úvahy o tom, že by sme mohli vidieť uvoľnenie americkej exportnej politiky pre energie, hlavne pre ropu. Vieme, že americká ropa sa nemôže exportovať do sveta a práve preto je výrazná disproporcia medzi cenami ropy v USA a v inde na svete, napríklad medzi ropou Brent. Myslím, že ak si tu dáme graf, tak uvidíme to, že tak uvidíme ten rozdiel, aký máme medzi vývojom týchto dvoch rôznych rop, to znamená Brent a americkej VTI. Vidíme ten gap medzi nimi, ktorý v podstate sa opäť zvýšil od polovice novembra a stále ostal relatívne veľký, obidve však kreslili rovnako. Pokiaľ by sa ale uvoľnili exportná politika pre americkú ropu, znamenalo by to, že americká ropa môže narásť, to znamená, že mohla by ísť na hodnote viac, pretože by sme mali menšiu ponuku americkej ropy, pričom to by samozrejme vzrástol. Na druhej strane ropa Brent by mohla poklesnúť a ten rozdiel medzi nimi, ktorý momentálne činí zhruba 15 dolárov, by sa mohol vymazať. Takže uvidíme, či Amerika príde s niečím takým. V každom prípade však to, s čím prišli ekonomovia po včerajších číslach HDP obchodnej bilancie, bolo to, že sme videli zvýšenie odhadov pre americký ekonomický rast pre štvrtý kvartál. Tie sa zvýšili zhruba na úroveň okolo 3%. No a naznačuje to, že americká ekonomika by mohla slušne rásť a tým pádom by mohla potiahnuť v podstate svet a zároveň by mohla podiahnuť aj finančné trhy vyššie. Práve preto tá reakcia mierne pozitívna na amerických akciách, pretože väčší ekonomický rast za štvrtý kvartál je vec samozrejme pre finančné trhy pozitívna. Takže toto bola veľmi dobrá správa z Ameriky. A rovnako dobrú správu sme mali z Európy, keď sme vlastne videli to, že výnosy na dlhopisoch talianských poklesli na
pod 1%. A to je skutočne obrovská vec, pretože mali sme ešte v roku 2011 sme mali výnosy nad 7%, no a tieto výnosy skutočne za tie posledné 2 roky poklesli, respektíve menej ako 2 roky poklesli pod 1%. No a to je vec, ktorá je veľmi pozitívna preto, aby sa euro možno ešte viac posilňovalo, pretože nižšie výnosy znamenajú to, že je slušný dopyt po európskych cenných papieroch, znamená to, že štáty sa budú prefinancovať pri nižších úrokových sadzbách, tým pádom aj deficity budú nižšie a ekonomický rast by mal byť vyšší. Takže je to pozitívna správa, ktorá sa netýka ale iba talianských dlhopisov, ale týka sa aj dlhopisov ostatných krajín, čo sme videli aukciu írskych 10-ročných dlhopisov, to znamená, že Írsko konečne prišlo na trh potom, ako muselo dostať veľkú pôžičku. No a tá aukcia dopadla tak dobre, že i Írsko si dokázalo za jeden deň zozbírať až 50% svojho cieľového objemu emisí dlhopisov pre tento rok. Takže Írsko je na to veľmi, veľmi dobré. Ostatným krajinám sa darí tiež. No a to všetko znamená aj to, že Medzinárodný menový fond zvyšuje odhad globálneho ekonomického rastu. Je to niečo, čo dlhú dobu vyzeralo negatívne. Ak sa pozrieme na posledných niekoľko mesiacov, tak tu je odhad svetového ekonomického rastu, ktorý v podstate veľmi výrazne klesal z úrovne americký ekonomický rast, ale zhruba svetový bol podobný, tá trajektória bola veľmi negatívna, kde sme išli z úrovni 3% až na 1,4%. No a teraz začína situácia otáčať, nielen teda v americkej ekonomike, ale aj na svete, čo vlastne znamená to, že môžeme vidieť pomerne pozitívnu strednodobú reakciu na finančných trhoch. Zatiaľ tá reakcia nie je nejaká prudká, ale aspoň sa zastavuje ten negatívny sentiment, ktorý vznikol na začiatku roku, kde sme videli veľké prepady akcií alebo eura či ostatných dôležitých inštrumentov. Toto, čo tu máme, to je pekný obrázok, ktorý ja ponúka Zero Hedge vzhľadom k tomu, čo sa stalo s prvým veľkým alebo s jedným z veľkých odporúčaní Goldman Sachs. Ak si pamätáte, koncom minulého roku sme hovorili o tom, že aké majú Goldman Sachs predikcie pre rok 2014, prišli s nejakými skvelými obchodmi. No a jeden z tých obchodov bol nákup medí a simultánny predaj čínskych akcií. Takže to bol obchod, ktorý Goldman Sachs nevyšiel. Tento párový obchod zaznamenal stratu až 13,5%. No a ako Zero Hedge pripomína, keďže samozrejme klienti Goldman Sachs prerobili, tak možno je to práve táto inštitúcia, ktorá na tom zarobila. To už samozrejme nechám na posúdenie každého, avšak ukazuje to len na to, že obchody, top obchody pre 2014 samozrejme niekedy výjdu, ale viackrát výjsť nemusí. A takže sú to veci, ktoré by nemal každý seriózny obchodník brať relevantne. No a poďme ešte na poslednú zaujímavú vec, keďže hovoríme o tom, ako sa darí svetovej ekonomike, pretože dnes budeme mať dôležité dáta, budú to dáta ADP, samozrejme vieme, že nebudú až také úplne kľúčové, ako budú v piatok NFP, takže tento týždeň bude zaujímavý, možno tá likvidita momentálne na trhu nie je veľká, ale určite príde s piatkom, ako budeme mať veľmi dôležité čísla z Ameriky, trhu práce. Uvidíme, akým spôsobom sa darí americkej ekonomike. Dnes ešte uvidíme, ako Fed hodnotí situáciu, pretože uvidíme zápisnicu večera o 8. Avšak mám tu Bridgewater ako najväčší hedžový fond na svete práve kvôli tomu, že oni prišli s veľmi zaujímavým projektom, ako merať svetovú ekonomiku nie niekoľko mesiacov potom, ako sa niečo udeje. Vieme, že všetky ekonomické dáta, NFP, HDP a tak ďalej sú oneskorené nejaký ten mesiac a potom sa ešte robia následne revízie týchto údajov do minulosti, posledné 3 mesiace napríklad. Takže to je vec, ktorá ukazuje už aký bol obraz pred 3 mesiacmi, nie aký obraz teraz. No a prečo teraz prišli s veľmi zaujímavým projektom, kedy vlastne začali mapovať svetovú ekonomiku v reálnom čase. V reálnom čase znamená to, že začali pomocou veľkých superpočítačov kontrolovať všetky sociálne siete, Twitter, Facebook a tak ďalej, aby zistili, aká je nálada medzi investormi. Už viackrát sa stalo, že
sa testovali teórie o tom, že ako dokáže nálada na Facebooku pre veľké firmy určiť cenu akcií alebo určiť smerovanie, trend akcií. No a Bridgewater to posúvajú zjavne ďalej a chcú teda sledovať ekonomiku v reálnom čase podľa sentimentu ľudí, podľa toho, ako vnímajú situáciu, čo kupujú, čo predávajú, aký majú k tomu vzťah. Tak sme veľmi zvedaví, ako ten projekt bude vyzerať, avšak môže to byť veľmi zaujímavá informácia práve pre Bridgewaters. No a poďme teda ešte sa pozrieť v krátkosti na to, čo očakávame dnes od trhu. Takže máme čísla ADP, ktoré budú podstatné, môžu zamiešať trhovým sentimentom. Vidíme, že akcie, aj keď sú mierne vyššie, tak sa nachádzajú len na svojich rezistenciách, podobne ako ostatné menové páry. Takže tým pádom, pokiaľ by sentiment nebol dobrý, po číslach ADP môžeme vidieť relatívne väčší pokles. Takže napriek tomu, že včera čísla boli pozitívne, uvidíme, či ich trh aj pretransformuje do pozitívneho rastu. Zatiaľ ja si myslím, že treba na to, aby sme rástli, preraziť rezistencie, ktoré pred sebou máme. A tie sú zatiaľ veľmi silné. Skôr napríklad na eurodolári to vyzerá na pokračovanie poklesu k testu pondelkových minim. Viac však budeme rozprávať o Forexe teraz o 11.00 s Janom Beňákom ohľadom jeho intradenného výhľadu, no a o 11.30 budeme hovoriť o tom, aké máme support rezistencie, ktoré zatiaľ veľmi dobre platia. Takže o 11.00 pokračujeme zatiaľ. Ďakujem za pozornosť.